A čaute všetci, ja som Polocan, dneska budem kresliť vlajky z pamäti, ale aby to nebolo také ľahké, štáty mi pripraví ChatGPT. Takže napíšem jej, tak tieto krajiny si teraz dám do kolesa šťastia. Dámy a páni, sledujete najúspešnejšiu televíznu súťaž sveta, Koleso šťastia. Tak tieto štáty mám teraz v kolese šťastia, tak asi nám neostáva nič iné, ako to len spustiť. Padlo nám Nemecko, čo je vlajka, ktorú určite viem. Takže ono to má vlastne 3 takéto prúžky. To som si teraz istý. A viem, že dám sem čiernu, potom červenú a tu na konci by mala byť žltá. Myslím, že to je správne. Idem sa pozrieť na Google. Nemecko vlajka. A je to správne. Je to ono. Takže mám 10 bodov z 10 podľa mňa, pretože to je, ako vidíte, čierna, červená, žltá. Pozriem sa sem, čierna, červená, žltá. Takže Nemecko teraz vymažem. A ideme to pustiť znovu. Ajajaj, Kanada. To som sa bál trochu. Dobre, nevadí. Nevadí, pozrieme sa na to. Takže dáme takto. Prečo zelená? Nie. Počkaj, čierne, dobre. Potom dáme takto tretí stĺpec. Viem, že to nie je presné. Ono to, myslím, Kanada ani nemá úplne presné. Dobre, teraz si doberiem kýbliček. Sem červená a sem červená. Dobre. A oni majú tuto vnútri taký, že javorový list sa mi zdá. Ale neviem ho teraz presne nakresliť. Ja to nechám takto, že toto je Kanada. Tak ja sa idem pozrieť, ako vyzerá Kanada v realite. Dobre, a tam sú vlastne iba 3. Vlastne áno. Tam sú vlastne iba 3, ja som ich tam dal koľko? 6. Ale vlastne kebyže urobíme nejaké kozmetické úpravy, tak to bude vyzerať podľa mňa skoro rovnako. No ja neviem, podľa mňa to je tak na 8 bodov. Že ako vedel som tú vlajku, len proste ten javorový list je celkom ťažký. Poď, Slovensko. Dobre. Slovensko by som mohol vedieť, tak ja to tu celé zmažem. Najprv nakreslím ten erb. To urobím vlastne týmito čiarami asi. Trochu ohnem. Viem, že to nie je presné, ale podľa mňa to až tak nevadí. A zdá sa mi, že tu na dole to bolo modré. Áno, tu na je to modré. A hore je to červené. Áno. A teraz si skúsim zobrať veľký štetec. Ja si to trochu zväčším. A ono by to malo byť, že nejako takto. Zdá sa mi, že ten dolný je väčší ako ten horný. Takže malo by to byť nejako takto. Teraz zoberiem si kýbliček a samozrejme to celé tu zaplním. Viem, že to nie je úplne presné, ten erb by mal byť o malinko väčší, ale to nevadí až tak teraz. Teraz hlavne potrebujem, počkaj, tu na to ešte zaplním, aby to mohlo fungovať. A teraz vlastne zoberiem modrú farbu, to je tu. A červenú, to je tu. Viem, že to nevyzerá úplne správne, ale podľa mňa to je na 9 bodov. Teraz môžete vidieť aj ten rozdiel medzi tou, čo som nakreslil ja, a tou slovenskou. Podľa mňa to je tak na 9 bodov z 10. Jediné, čo by som tu vytkol, je to, že okolo toho erbu je ešte takto biele. Ja to tu nemám, ale to je detail. 9 bodov podľa mňa. A teraz ako ďalšiu krajinu si ideme znovu spustiť koleso šťastia. Je to tam Francúzsko. Tak to bude ľahké. Ja si myslím, že to je takto pekné. Dobre. A takto vyzerá francúzska vlajka. Ja si myslím, že to sedí.
vlastne s týmto. Podľa mňa ani tá farba, tá modrá nie je až taký veľký rozdiel. Ale ja som niekde počul, že Francúzi si zmenili vlajku, že toto je stará vlajka, lebo má takú svetlomodrú. No, není svetlá, ale ani tmavá. Ale toto je taká tmavšia. Toto je vlastne nová francúzska vlajka, ktorá má tmavšiu modrú. Takže vlastne, ja by som tu, nie červenú, to je Peru. By som mal zobrať takú tmavšiu modrú, takže by som to dal niekde sem až. A toto je Francúzska. Dobre, toto je Francúzsko. Dal by som si tak 9,5 bodu, lebo tá modrá nie je úplne, že najmodrejšia, tak ako som ju mal dať. No jasné, Česká republika, tak to bude jednoduché. Dobre. A Češi tu majú taký trojuholník. Vlastne ako keby takto, dám to čierne samozrejme. A potom ešte odtiaľto by som to dal sem, k tomuto. Viem, že to nebude úplne najpresnejšie, ale podľa mňa by to nevadilo. A teraz zoberiem tú modrú, dám ju sem do toho trojuholníka a sem červená. Teraz to je podľa mňa správne, ja sa idem pozrieť. Vyzerá to dosť podobne, len sa mi zdá, že ten trojuholník ide skoro až ku stredu tej vlajky. Ja to mám tak viac doľava, ale podľa mňa to bude, že malinký rozdiel. Tak dal by som si znovu 9 bodov. Na konci vám poviem, koľko bodov mám celkovo. A ideme sa pozrieť na ďalšiu vlajku. Brazília to bude. Ojojoj, to bude ťažké. To bude mega ťažké toto s tou Brazíliou. A zdá sa mi, že Brazília je zelená. Proste zelená vlajka. A mala by to byť taký vlastne kosoštvorec, alebo také dačo. A teraz by som to mal tam dať bielu. Áno, podľa mňa to je teraz dobre, alebo není tam žltá náhodou? Ja neviem, buď biela, alebo žltá. Zatiaľ to necháme takto, s tou žltou, a dám sem gulu. Dám to celé modré. To vyzerá dosť dobre. Sem treba niečo dať. Viem, že tam taký prierez, jak keby. A ešte by tam mali byť také, jak keby hviezdy, sa mi zdá. Na tom, tam dám proste bodky. A ja to asi nechám takto. Veď ja som to uhádol. Počkaj. A nie. Tento prierez, tento pás je opačne. To je jediný rozdiel. Tak podľa mňa to je tak na 9 bodov, lebo ten prierez vyzerá dosť odlišne. Teraz ideme na úplne poslednú krajinu. Tak poď. Austrália to bude. Je to tam. Je to tam. Austrália. Tak toto bude asi najhoršie. To nenakreslím. Ale ja to skúsim. Takže sem dám obdĺžniček, samozrejme čierny. A začneme najprv s vlajkou Británie. Je to modré. Dobre, je tu hviezda, hej? Sú tu hviezdy. Tak ja sem skúsim jednoducho našľať hviezdy, lebo ja neviem, jak to presne vyzerá. Dobre, viem, že to bude zlé hodnotenie, ale toto je moja Austrália. A ja sa idem pozrieť na to, ako reálne vlajka Austrálie vyzerá. Takže Austrália, prosím pekne. No jasné. No jasné, tak to som celé pokazil. Mne tu chýba vlastne iba... Áno, mne vlastne chýba ešte sem dať bielu. Takto. Toto tu... Počkaj. Tieto tu červené by tu vôbec nemali byť. To som sem dal asi zbytočne. Dal by som si asi 6 bodov za to. Lebo predsa, vedel som, že je tam britská vlajka. Zároveň som vedel, že je to tmavomodré a že sú tam hviezdy. Tak podľa mňa to není až tak zlé. 6 bodov podľa mňa.
Dokopy som získal 60,5 zo 70 bodov. V ďalších epizódach bude rozpis bodov z jednotlivých videí, takže sa máte na čo tešiť. A dajte odber a čaute!